Pozrite, Európska únia už dlhodobo nefunguje na platforme zásad, ktoré boli jej osnovou pri vzniku. Európska únia sa zmenila na militarizujúcu organizáciu a doslova diktatúru skorumpovaných bruselských úradníkov. Čiže je možné, že použijú rôzne nátlakové akcie voči Slovensku a Maďarsku, veď napokon voči Maďarsku v minulosti použili nátlakové a dokonca neprávne akcie práve v súvislosti s neprijímaním migrantov, kde dokonca luxemburský súd v rozpore so zmluvnou základňou uložil sankcie voči Maďarsku, hoci vnútorná bezpečnostná politika aj migračná spadá do výlučnej kompetencii členských štátov. Čiže tu môžete očakávať všetko, pretože je jasné, že v Európskej únii neplatí právo. Pretože keby platilo právo, tak vôbec sankcie prijímané nemôžu byť. Žiadne sankcie od 2014. Roku, pretože Bezpečnostná rada OSN podľa článku 39 Charty OSN nerozhodla o sankciách, tak EÚ ako organizácia podriade na zmluvne článku 103 Charty OSN nemôže vydávať sankcie. A všetkých vyše 29 000 sankcií voči Ruskej federácie, ktorých boli vydané, sú nezákonné.